Cieľom burzy bolo uľahčiť žiakom končiacim základné školy rozhodovanie pri výbere budúceho povolania. Je pravda, že v tých 15 rokoch žiak nie je ešte natoľko na úrovni po stránke rozhodovania sa a práve preto do toho vstupujú jednak rodičia, jednak ich môže ovplyvniť kamaráti alebo študenti, ktorí už na tých školách študujú. Pomoc pri výbere ďalšieho štúdia môžu deviataci nájsť aj v samotnom centre pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. To má pre nich pripravené tzv. Proforienty a rôzne vyšetrenia, ktoré smerujú k vyprofilovaniu sa žiaka. Alebo aby dokázalo zistiť vlastne, na čo má lepšie vlohy, alebo kde by sa mohol nájsť, v ktorom odbore by sa mohol nájsť. Samozrejme, potom zase v spolupráci s rodičmi a s tými žiakmi komunikujeme, povieme im z našej stránky, na čo sa on hodí a konečné rozhodovanie aj tak na tom žiakovi a jeho rodičoch. Podľa slov riaditeľky centra je o takýto druh poradenstva dnes už veľký záujem a deviataci spolu s rodičmi si nechávajú pri výbere strednej školy poradiť aj odborníkmi. Na burze škôl im zase možnosti ďalšieho vzdelávania sa predstavili ich starší kolegovia, stredoškoláci. Pýtajú sa hlavne na predmety, ktoré ich budú čakať pri štúdiu v našej škole. Ponúkame odbory, ktoré inde v regióne nie sú, takže je to dobrá voľba, keď nechcú byť na internáte, ale pri tom chcú študovať napríklad chémiu. Prišiel som sa oboznámiť so školami, že kde by som chcel ísť. Napríklad chcel by som ísť na automechanik a elektrikár alebo také veci, lebo ma to baví. Cenné pre deviatakov a ich rodičov boli nielen informácie získané z množstva propagačných materiálov, ale i tie, ktoré sa dozvedeli z rôznych praktických ukážok.